v roku 2022 vývrej a bola strieborná. Lani v Krakove je to úplne ideálne nevyšlo, ale dnes opäť vo finálovom boji. Břeska otvára ženské finále kajakárok do 23 rokov. Dominika sa nám prešmykla cez to semifinále len tak, ale teraz je všetko, ide sa od nuly, je všetko otvorené a povedzme si, že Poliaci, toto je pre nich druhý domov, absolvujú tu nominačné preteky na tejto trati každý rok. Majú to blízko a veľmi dobrá znalosť tejto vody im môže nahrávať aj dnes. Dominika v tejto sezóne už dokázala v seniorskej kategórii mať finálové umiestnenie 6. miesto z majstrovstiev Európy v Tacene, takže má skúsenosti aj z veľkých podujatia. Teraz prvá väčšia chyba, nechala sa na 11. vyniesť na tú vonkajšiu tyčku pri tej tzv. R-ke, kedy pretekár vlastne cúva cez bránu. Počkáme si, ako sa jej podarí náskok. Tuto uvidíme, že možno niektoré dievčatá zaváhajú, ale Dominika nezaváhala. 13. Samozrejme v porovnaní s chalanmi, ktorých sme mali možnosť sledovať, je to výrazne pomalšie tie prejazdy 13-14, ale bude sa snažiť udržať si svoj plán a svoju taktiku, s ktorou nastúpila do týchto finálových pretekov. Břeska je jednou zo 4 pretekárov, ktoré semifinále zvládli číslo, ale vo finále to zatiaľ Polke nevyšlo, stále nám tam svieti dvojsekundová penalizácia na 11. Ostrážila si následné prejazdy. Pekne sa nechala vyniesť k 20. A Břeska nám stanoví prvý referenčný čas a bude cez 100 sekúnd. A celkom výrazne 105,92, čistým časom 103,92. Nie je to žiadna katastrofa, ale predpokladám, že tie medailové časy